Słuchasz podcastu TalkSlav, organizowanego przez Koło Naukowe Slawistów na Uniwersytecie Warszawskim. Dobry dzień, zdrawi Was Alicja Bednarczyk. Witajcie w nowom diele našho podcastu. Tentokrát opäť v slovenčine, lebo je to už druhý diel, ktorý vznikne po slovensky. Dnes bude to takový výnimočný rozhovor, lebo mám tri hostky zo Slovenska, z Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice. Takže ahoj, dievčatá. Ahojte. Tak na začiatok prosím vás, povedzte své mená. Tak ja sa volám Františka. Ja som Mirka. A ja som Angelina. Dobre, a dnes sa budeme rozprávať o takom študentskom, akademickom projekte, ktorý po poľsky sa nazýva Bližej siebie, po slovensky Bližšie k sebe. Moje hostky prišli na našu Varšavskú univerzitu v rámci toho projektu. Takže na začiatok, pokiaľ bych mohla prosiť, Angelina, keby si mohla stručne vysvetliť krátko, čo je to za projekt? No tak bližšie k sebe, to je taká integrácia študentov, že Slovákov, Poliakov, výmena medzi študentmi. Teraz, čo sme prišli do Varšavy, tak viem, že to isté platí aj na Banskú Bystricu, že môžu tam prísť študenti z Varšavy. Skôr z tej vedeckej stránky, že pozrieť sa, ako funguje tá univerzita v týchto štátoch, také veci. Aj medzi sebou porozprávať sa, že ako to vnímajú študenti to prostredie na univerzite a ten štúdium. Áno, a myslím si, že je aj dobré pridať k tomu, že je to už tretia edícia, čiže nie je to niečo úplne nové, ale už je to tretia návšteva tu vo Varšave študentov z Banskej Bystrice. Dobre, tak teraz takáto otázka, lebo vy, milé dievčatá, učíte sa poľštinu. A teraz, Mirka, keby som mohla prosiť, aby si trošku povedala, že prečo ste vybrali poľštinu ako jazyk, ktorý sa učíte, ako intenzívne, ako dlho sa učíte, proste niekoľko slov o tomto. Tak ja som si vybrala poľštinu najmä preto, lebo pochádzam z Oravy. A keďže bývame takmer úplne pri poľských hraniciach, tak máme k Poľsku veľmi blízko. Často chodíme do Poľska či už na nákupy alebo na rôzne výlety. A taktiež máme blízko aj k poľskej kultúre, k poľskému folklóru. Takže to bol hlavný dôvod, prečo som sa rozhodla pre poľský jazyk. Jasne, chcete ešte niečo pridať k tomuto? Nejaké ďalšie motivácie? Aj tak celkovo je to taký zaujímavý jazyk. Veľmi populárny, akože aj nie iba jazyk, ale aj kultúra. Toto všetko sa prepája, takže myslím si, že veľa kto by chcel začať sa učiť ten jazyk. Ja by som možno iba dodala, že je veľmi blízky tomu nášmu slovenskému, nie je taký náročný, rozumieme si navzájom a pre nás z Oravy je veľmi blízky najmä kvôli tomu, že sa podobá Goralčine, takže určite aj toto je dôvod. Aha, a ako dlho sa učíte poľštinu? Ja sa učím poľštinu už druhý polrok, druhý semester. A čo vy? Ja iba nie úplný rok. Ja tiež iba krátko, zatiaľ som iba začala, som začiatočnička, takže... Tak dúfame, že po absolvovaní návštevy vo Varšave budete v tom pokračovať a že budete mať úspechy v poľštine. No a teraz ešte tretia, posledná otázka, lebo ste už vo Varšave tretí deň, v podstate o chvíľu končí ten náš program. Keby ste mali povedať, že čo sa vám najviac páčilo vo Varšave, na Varšavskej univerzite, alebo možno niečo vás prekvapilo, proste nejaká taká myšlienka. Ja by som sa v prvom rade asi chcela poďakovať, pretože všetko bolo určite veľmi inšpiratívne a obohacujúce. Ten program bol výborne navrhnutý tak, že sme mali možnosť sa niečomu novému naučiť. Mali sme množstvo nových zážitkov, spoznali sme Varšavu, ale spoznali sme aj vašich študentov, s ktorými sme sa porozprávali, čiže všetko bolo výborne navrhnuté tak, aby sme z toho vyťažili čo najviac. Dobre, a čo vy chcete ešte niečo pridať? Možno nejaká prednáška zostane vám v pamäti, že sa vám nejak páčila?
Mne sa veľmi páčila hodina s vami. Veľa sme sa tam naučili podľa mňa a bolo to veľmi príjemné. Tak, ďakujem pekne, tak pridám informáciu pre našich poslucháčov, že áno, že, alebo možno v podstate ty, Františka, môžeš povedať, že ako, čo to bolo, tá hodina? No, bola to konverzácia vo poľskom jazyku, kde sme sa venovali teda najmä času. Áno, tak je to pre mňa veľmi príjemné, že ďakujem za takú spätnú väzbu, že aj ako lektorka, že som mohla niečo vás nové po poľsky naučiť. Aj pre mňa to bolo ako také dobrodružstvo, skvelý zážitok a aj taký trošku sen, aby som mohla na svojej alma mater proste mať takú experimentálnu ukážkovú lekciu. Dobre, a ešte ty, Angelina, chceš ešte niečo pridať k tomuto? Čo sa ti páčilo? Akože celkovo tie prednášky boli také, že inšpiratívne aj zaujímavé. Nebolo to tak, že sedíš na lavicou a proste počúvaš a nič viac. Akože aj medzi sebou sme komunikovali, aj to prepojenie bolo medzi študentmi, aj lektorami. Mali sme aj ten kvíz, ešte ten prvý deň, čo sme tu prišli. Taký kvíz, že 2 týmy a skupina študentov, skupina učiteľov a tak. Áno, tak to, experimentálna lekcia, áno, poľština a slovenčina, že ako simultánne sa vyučovali, áno. Takže ja si myslím, že to bolo perfektne. Aj Varšavská univerzita je tiež veľmi pekná. Taká vyzerá ako taká, že americký sen, ako z takých filmov, že študenti tam idú do knižnice, že celý deň, celý večer, aj celú noc dokonca, že sedia a študujú tam niečo. Takže... Aha, super. Tak možno úplne posledná otázka, pokiaľ vás to tak úplne spontánne napadne. Nejaké nové poľské slovíčko, ktoré si zapamätáte, že ste sa dozvedeli teraz, ako za tie 3 dni. Možno z mojej hodiny napríklad nejaké nové slovíčko, niečo vám zostane v pamäti, alebo teraz, lebo ja viem, že keď sa človek tak spontánne opýta, mám to tak aj ja, že proste čierna farba v hlave a že tak úplný stres, ale možno nejaká fráza, nejaké slovíčko, alebo nejaká informácia o poľskom jazyku, poľskej kultúre. Mne napadlo úplne, že keď som prišla, ešte bola som v autobuse a išla som do Varšavy, tak prvá fráza, ktorú som uvidela, tak to bol taký plakát a písala tam "Huľaj noga električná". Tak toto mne takto zapadlo, že čo to je, akože podľa obrázku som pochopila, že čo to je a bolo to veľmi také znielo. Aha, dobre. Tak veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. No a teším sa na návštevu tentokrát nás, ako Poliakov z Varšavskej univerzity u vás v Banskej Bystrici. Myslím si, že asi na jeseň. Áno. Dobre. My sa na vás tešíme a dúfam, že si to užijete aspoň tak, ako sme si to užili my tu. Ďakujem. No a do počutia. Do počutia. Dzięki, że byliście. Do usłyszenia ponownie.